Jedného dňa som hľadal či už ponožky alebo spodné prádlo, už neviem. A hrabaním sa v šuplíku som sa dopátral k niečomu, čo zašuchotalo ako papier. Tak som dúpal, až kým mi nepovedal, že si dal prihlášku na teologickú fakultu. Ak nás tvorí Boh, alebo nás stvoril Boh, tak nás stvoril so všetkým, ako sme tu momentálne teraz. To, že my sme hyeny a podobne medzi sebou, tak ako to už je náš problém. Mne to matka furt vykrikovala, že buzerám do teplož a podobne. Nereagoval som na to. Niekomu to nejde do súvisu, keď poviem, že som veriaci a som gej a žijem s mužom v jednej domácnosti, kde nám to funguje a klape. Nie, ty prosím ťa hlavne nezývaj, nelietaj s týmto okolo ksichtu, ako trošku to ber možno aj seriózne. Pôjdeme večer, alebo pôjdeme ráno zajtra? Ja, musíme tam ísť? Zabitá hodina času, a nič z toho nemám. Pár blábolov povedal a to je všetko. Dobre, ak sa pozri na tú pohľadnicu, ktorú si odtiaľ zobral a potom uvidíš, o čom to bolo celé. Ukáž tú pohľadnicu. Ak všetko vyjde, tak budeme mať spoločný bicykel. Trošku šomral, že malý, blá. No, čo sa na mňa spoliehaš? No. Ale ja som ti povedal, že dočkaj. Ja aj to sa dočkám, boha, v 80-ke. Si akurát to kúpim drevený spacák. Niekedy ide na nejaké tie veľké sviatky, či už na Veľkú noc alebo na Vianoce ho už trošku tak presvedčím. Ale keď ja ho mám z donútenia niekde brať a tlačiť. Dám nejaký program? Sa zýva. A mám piči, ako odchádzam. On s jeho dobrou dušičkou, áno, on pôjde do neba. Aj keď ja tomu neverím, že to existuje jedno s druhým, ale keď to on tak chce vnímať, tak áno. Tak či tak by sa len schovával. V tomto prípade by sa schovával za sutanou. Pol na pol, bol by šťastný, lebo by robil to, čo chce. Na druhej strane by bol nešťastný, že nemôže mať nikoho pri sebe. Človek není určený na to, aby bol sám.